Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine a ukázať ti, že učenie sa jazykov je skrátka lifestyle. Dnes sa ponoríme do sveta present continuous tense, tiež známeho ako prítomný priebehový čas. Tento konkrétny čas je kľúčovým nástrojom na vyjadrovanie aktivít, ktoré prebiehajú v aktuálnom momente práve teraz alebo v súčasnosti. Tvorí sa použitím prítomného času od slovesa to be, a to je teda am, is alebo are podľa osoby a pridaním koncovky ing. Napríklad I am speaking, she is reading, they are learning. Tento čas nám teda umožňuje zachytiť prebiehajúce činnosti, čo práve teraz robíme, čo práve teraz prebieha. Prítomný priebehový čas však vyjadruje viac než len prítomný okamih. Používa sa aj na opis dočasných situácií a plánov do blízkej budúcnosti. Napríklad he is working on a project. Označuje prebiehajúcu aktivitu. She is staying with her friends. Vyjadruje dočasnú situáciu. No a we are meeting them tomorrow označuje budúce plány. Tento čas môže vyjadrovať aj rozrušenie alebo hnev. Tu vždy potrebujeme použiť frekvenčnú príslovku ako napríklad always, constantly alebo repeatedly. Napríklad why is he constantly interrupting? Prečo stále vyrušuje? Ak chceme povedať, že sa práve teraz niečo nedeje, alebo že nemáme žiadne plány v najbližších dňoch, použijeme zápor. Pridáme si tam not. Napríklad I am not working. Práve teraz nepracujem. Alebo I am not cooking tomorrow. Zajtra nevarím. V prípade tvorenia otázky prehodíme zámeno a sloveso to be v príslušnom tvare dáme na začiatok vety. Napríklad, are you working? Pracuješ. Alebo is she studying for her exam? Učí sa ona na skúšku. Všestrannosť tohto času nám teda umožňuje jasne a presne vyjadriť prebiehajúce aktivity, plány do budúcnosti, súčasné akcie, hnev alebo rozrušenie. Prax je tuto naozaj kľúčová. Zamysli sa nad tým, čo práve robíš, aké máš plány v blízkej budúcnosti, alebo si spomeň na toho, kto ťa vie pekne nahnevať, LOL, skúsi potom zostaviť vety v prítomnom priebehovom čase. Pravidelným nacvičovaním si rozvinieš také prirodzené chápanie toho, kedy a ako máš present continuous použiť. Stane sa tým súčasťou tvojej jazykovej znalosti, zlepší tvoju schopnosť efektívne sa vyjadrovať a komunikovať v jednotlivých situáciách. To už je na dnes všetko. Ďakujem, že si pozrela toto video a počujeme sa na budúce. Bye bye!